Teraz si ukážeme, ako má vyzerať literárny rozbor nejakého diela, z akých bodov sa skladá a čo všetko k tomu patrí. Keď si prečítam nejaké literárne dielo alebo jeho ukážku, tak by som si mala vypracovať literárny rozbor. Postupujem podľa týchto bodov. Do prvého bodu uvediem meno autora a názov diela. Pokiaľ dielo nemá autora, tak napíšem, že autor je neznámy, respektíve ešte môže byť kolektívny. Literárna forma. Literárnu formu spoznám hneď, nemusím to dielo vôbec čítať, stačí sa, že sa na to pozriem a podľa toho, ako to vyzerá, tak viem určiť, aká literárna forma to je. Čiže keď ja vidím text, ktorý je písaný takto, čiže vidím tam nejaké strofy, je to vo veršoch, nemusím to ani čítať a rovno viem, že je to poézia. Keď vidím stránku, kde je písaný súvislý text, čiže od začiatku stránky píšem zľava doprava, zaberám celé miesto, píšem súvislými vetami, ide o prózu. A pokiaľ je v texte na začiatku napísané, kto čo hovorí, tak ide o drámu. Ďalším bodom je literárny druh. K tomu, aby som literárny druh vedela určiť, tak už si ten text musím prečítať. Pokiaľ to má dej, čiže je tam nejaký príbeh, postavy a tak ďalej, tak je to epika. Lyrika je to vtedy, keď to dej nemá. Sú to len pocity, myšlienky, nálady autora a tak ďalej. Ďalším bodom je literárny žáner. Teraz sme si hovorili o literárnych druhoch a každý literárny druh má viac žánrov. Ja som tu napísala tie také najpoužívanejšie, najdôležitejšie. Čiže k žánrom prózy patrí napríklad rozprávka, bajka, povesť, legenda, román, poviedka, novela a tak ďalej. K lyrike patria tieto žánre. Óda, to je napríklad oslavná báseň, klasická báseň, pieseň a tak ďalej. A k dráme patrí napríklad komédia, tragédia, tragikomédia a podobne. Treba si pamätať, že všetko, čo sa týka drámy, je viazané na divadlo, lebo za tým účelom bola aj vytvorená, aby bola potom prednesená ako divadelná hra v divadle pre divákov. Piatým bodom je téma. Tu hovorím jednou výstižnou, čo najkratšou vetou, o čom to dielo bolo. Pozor, keď napríklad máte rozprávku Janko a Marienka, tak do témy nenapíšete o Jankovi a Marienke, čiže toto žiaci často spravia, že k téme napíšu to o a skopírujú názov diela. Nie, téma má vyzerať tak, že v tej jednej vete je presne napísané, o čom to dielo bolo, čiže keď vy niekomu poviete túto jednu vetu a to dielo nečítal, aj tak si približne vie predstaviť, o čom to bolo. Idea je 6. bodom, čiže idea ako hlavná myšlienka nám má hovoriť, čo chcel autor tým dielom povedať, vyjadriť, či možno je to nejaké ponaučenie, ktoré vyplýva z toho textu a niekedy sa nachádza napísané priamo v texte. Prechádzame k 7. bodu. Tam sú básnické alebo umelecké prostriedky. Tých je veľmi veľa. Na základnej škole sa učia len niektoré z nich. Tu si uvádzame aj také, ktoré sa nevyskytujú v plánoch, čiže nemali by sa učiť na základnej škole, ale žiaľ stretávame sa s tým, že našich žiakov, ktorých pripravujeme na prijímacie pohovory, najmä na gymnázia, tak sa stretnú s niektorými básnickými prostriedkami na prijímacích pohovoroch, aj keď ich nepreberali na základnej škole. Takže tu dávame všetky, ktoré pravidelne vydáme, že na prijímacích skúškach od žiakov vyžadujú. Je tu napríklad refrén. Refrén je opakujúci sa verš, skupina veršov alebo celá strofa. Poznáme to najmä z piesní. Epitetón je ozvlášňujúci básnický prívlastok, čiže spojenie prídavného mena s podstatným menom. Pozor na to, že ten epitetón je vtedy epitetón, keď spĺňa toto, že je to ozvlášňujúci básnický prívlastok. Čiže keď ja napríklad poviem mladé ruky, tak je to síce spojenie prídavného mena s podstatným menom a ja to napríklad uznávam, keď žiak napíše, že je to epitetón,
ale môže sa stať, že na prijímacích pohovoroch vám to proste nepríjmú, pretože to nie je ten ozvláštňujúci. To prídavné meno má byť také ozaj básnické a to slovné spojenie nemá byť také tradičné. Čiže keď napríklad poviete uplakané ruky, tak to už je naozaj také zvláštne spojenie prídavného mena s podstatným menom a vtedy je to považované za epiteton. Potom tu mám zdrobneninu, to je veľmi jednoduché, čiže krajšie povedané slovo. Ďalej mám personifikáciu. To je pripisovanie ľudských vlastností neživým predmetom. Čiže keď v diele mám napísané, že nejaký neživý predmet robí niečo, čo bežne robí len človek. Napríklad kameň plače, alebo vietor sa hnevá a podobne. Prirovnanie spoznám podľa toho, že tam vidím ako, sťa alebo ani, ale zároveň musím konštatovať, že sa tam naozaj niečo k niečomu prirovnáva. Čiže v otázke ako sa máš, nemôžem povedať, že ide o prirovnanie, aj keď je tam toto ako, lebo sa tam nič k ničomu neprirovnáva. Čiže správny príklad je napríklad stál ako soľný stĺp. Anafora. Anafora je to, keď sa nám opakuje nejaké slovo na začiatku veršov. Čiže v prvom verši mám napríklad slovo mama a na začiatku druhého verša mám takisto slovo mama. To je anafora. Epifora je opak anafory, čiže to je to, keď sa nám jedno slovo opakuje za sebou na konci tých veršov. Epizeuxa je opakovanie rovnakého slova za sebou, čiže napríklad mama, mama moja v jednom verši. Sú tie dve slova za sebou rovnaké, tak ide o epizeuxu. Ďalej máme apoziopézu, čo je nedokončená výpoveď. Spoznám ju v texte veľmi ľahko, končí sa 3 bodkami. Je to taká nedokončená výpoveď, keď postava niečo hovorí alebo si niečo myslí, ukončí tú výpoveď 3 bodkami a my si máme domyslieť, ako to vlastne pokračuje a väčšinou nemáme problém si to domyslieť. Metafora je prenos znakov na základe vonkajšej podobnosti. Táto definícia môže byť trošku mätúca, takže žiakom skôr hovorím to, že je to prenesený význam, čiže nie je to napísané priamo, je to nepriame pomenovanie. Väčšinou metafora naozaj pri nej platí to, a hlavne pri tých starších textoch, že keď si prečítate verš a nerozumiete mu, tak to býva metafora. Nedržte sa tohto pravidla, ale skôr naozaj riešte to tým spôsobom, že keď prečítam si verš a vidím, že je to naozaj napísané tak nepriamo, že neznamená to naozaj to, čo tam je napísané, tak je to metafora. Metonymia je prenos znakov na základe vnútornej podobnosti. Pri metonymii si stačí zapamätať jeden správny príklad a od toho si viete odvodiť všetky ostatné. Čiže napríklad metonymia. Mám vetu. Izba 317 si pýta fľašu vína. Tak je to metonymia. Pretože doslovne tá izba si nepýta fľašu vína, ale ľudia, ktorí sú v nej ubytovaní. Takisto keď poviem, čítam Bernoláka. To neznamená, že priamo Bernolák stojí predo mnou a ja ho nejakým spôsobom čítam. To znamená, že čítam jeho diela. Toto je metonymia. Inverzia je nezvyčajný slovosled. Je to zámerné usporiadanie slov vo vete tak, aby sa tým zaručila buď prítomnosť rímu na konci, alebo jednoducho ten autor si poprehadzuje slová tak, aby to znelo viac básnicky poeticky. Potom tu mám oxymoron. To je spojenie slov s opačným významom, čiže napríklad bohatý chudák. Ďalšími prostriedkami sú rečnícka otázka. Spoznám ju jednoducho, končí sa otáznikom a spĺňa tieto kritériá. Nevyžaduje sa na ňu odpoveď. Buď je tá odpoveď jasná, priamo z textu, alebo ju autor sám ponúka hneď v riadku vedľa, takže nepotrebujeme na ňu odpoveď. Tieto body 1 až 7, čo sme si teraz povedali, sa vypracúvajú pri každom diele a nezáleží na tom, či ide o poéziu, prózu alebo drámu. Až nasledujúce body číslo 8, 9 a 10 sa zameriavajú na to, čo sme čítali. Takže pri poézii určujem ešte toto.
8. bod je počet strof. Strofa je skupina veršov, ktorá je oddelená medzerou. 9. bod, počet slabík vo verši. Tam to funguje následovne. Keď ja mám takto strofu, má 4 verše, tak ja si spočítam slabíky v každom jednom verši. Tu mi napríklad vidie, že 8 slabík, tu 8, tu 9 a tu 9. Pokiaľ sa nám stane, že sa nám tie čísla teda opakujú, tak ide o silabický verš, čiže rovnaký počet slabík vo veršoch. Pokiaľ sa stane, že tu by bolo 8, tu 9, tu 10 a tu 11, tak ten počet slabík je nepravidelný. Pozor na to, že keď ja budem určovať rím, čo je 10. bodom, k tomu máte aj samostatné video, že ako sa určuje rím, tak musím brať do úvahy toto. Väčšinou tie čísla majú priamy súvis s tým, aký je to rím. Čiže tu býva to väčšinou takto. Písmenko A máva väčšinou rovnaký počet slabík vo verši, čiže pri Ačku napríklad 8 a pri Bčku vidíte 9. Väčšinou to takto funguje. Pozor na to, naozaj, keď sa aj 2 osmičky a 2 deviatky opakujú, je to silabický verš. Nepredstavujte si pod pojmom rovnaký počet slabík vo verši len úplne rovnaký, ako napríklad 10, 10, 10, 10. To sa samozrejme často s tým stretnete. Pri próze určujem tieto 3 posledné body. V osmičke je rozprávač. Existuje ja rozprávanie alebo on rozprávanie. Ja rozprávanie je spojené s prvou osobou. Čiže ja som išiel v lete do lesa. Alebo takisto aj my sme išli v lete do lesa. Pretože prvá osoba je myslená aj na singulár, aj na plurál. Pri on rozprávaní je tam nejaký iný rozprávač, čiže osoba, ktorá rozpráva o iných osobách. Pozor na to, keď budete určovať rozprávača, nikdy sa nesmiete pozerať na časť textu, ktorá je v priamej reči, čiže tie vety v úvodzovkách, pretože v úvodzovkách je vždy priama reč, čiže vždy je tam tá prvá osoba, každý rozpráva za seba ako tak postava. Musíte sa pozrieť na tú časť textu, ktorá nie je v úvodzovkách a podľa toho určujete rozprávača. Potom sa tam určuje ešte prostredie, čiže kde sa kde odohrával a postavy. Tie delím na hlavné a vedľajšie.